MLB Canner Tutorial with Yeti and Susan. Here have absolutely no previous knowledge of HTML. Zdravím tých, čo žijú len dvakrát. Pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes začíname s HTML a pre tento hypertextový značkovací jazyk používaný na tvorbu webových stránok tento pozdrav veľmi pasuje. K tomuto jazyku sa tento pozdrav veľmi hodí, pretože HTML už raz zomrelo. Stalo sa to tak, že tento jazyk, ktorý bol úspešný, samozrejme chcel nahradiť nejaký mladší jazyk a týmto jazykom bol XHTML, ktorý bol prísnejším jazykom, pretože nepovoľovala také chyby, ktoré tolerovala HTML. No a napriek tomu HTML vo svojej 5. verzii ožilo a je tu späť. Ten jazyk HTML je zvláštny tým, že hoci sa stále vyvíja, mení, stále je kompatibilný aj so staršími verziami, takže stále si môžeme pozrieť aj úplne prvú stránku, ktorá bola vytvorená tvorcom webu. V CERNE. Pozrieme si, či nájdeme medzi ľuďmi a jeho meno je tu. Toto je človek, ktorý vytvoril prvú webovú stránku, vytvoril ten značkovací jazyk HTML, vytvoril prvý webový server. No a toto je vlastne tá prvá stránka. Nie je to úplne prvá verzia, tá sa nezachovala, ale je to tá stránka, ktorá sa stále vyvíjala. Táto vznikla asi možno rok neskoršie. Už vtedy bol na svete grafický prehľadač, za ktorým stala firma Next, spojená so Steve Jobsom, ale tiež bol k dispozícii aj inline prehliadač, ktorý vidíme tu, je jeho simulátor. Môžeme prechádzať na jednotlivé stránky pomocou referencií zátvorky číslo 10. Takto číslo 10 napíšeme. A sme tam. Pozrieme si na ten browser. Dáme dvojku. A tu máme jeho popis. Ten browser sa volal World Wide Web. Tak tu vidíme prvý server. A zaujímavé je, že tieto dve lomitka vo webovej adrese sú úplne zbytočné. Ten Tim Berners-Lee
to tam dal, lebo sa mu to jednoducho páčilo. A namiesto názvu World Wide Web uvažoval aj o názve takomto, ktoré sme kľudne sa mohlo stať, že by sme miesto www písali môj, ako baňa informácií, alebo zdroj informácií, alebo tým, informačný zdroj, alebo informačná sieť, ale tento názov bol potom zrušený, pretože za to príliš podobalo na informačný zmetok. Pri našich lekciách budeme používať editor Brackets, ktorý si môžete zdarma stiahnuť. Ja používam tmavú tzv. Dark verziu alebo slangovo Darkulu, to je slovná hračka Dracula, a Dark tmavý Darkula. Mám ju rád kvôli tým zátvorkám, ktoré sa tu pekne zvýraznia a viem, kde program začína, končí, kde končí určitá časť. Takže ideme vytvárať HTML stránky. Takže práve tlačítko, nový súbor, názov môžeme dať hoci aký, najlepšie anglicky alebo aj slovenský, ale bez mekčenia, bez lžňov. Väčšinou sa používa pre prvý súbor meno index, takže index.html, to HTML je dôležité. No a prvá značka, alebo prvý element, toto je značka element, alebo používa sa aj anglický názov tag, bude typ dokumentu. A vidíme, že v našom HTML 5 je to úplne ľahké, ľahko zapamätateľné. Vykričník, doctype, tie písmená sa väčšinou používajú veľké, ale môžu byť kľudne malé. Na rozdiel od iných jazykov, skutočných jazykov, HTML nie je programovací jazyk, je to značkovací jazyk. Tak tento značkovací jazyk nie je citlivý na veľkosť písme. Môžeme používať malé, veľké, ako chceme. Ale aj tak treba, aj pri tomto božskom jazyku sa dodržiava nejaké konvencie, potom je náš kód ľahko čitateľný. Takže toto je tá prvá značka. Určuje to, že budeme používať HTML 5. No a má to ten význam, že potom nemá problém browser s tým, ako má tú stránku spracovať. Ide mu to rýchlejšie a medzi jednotlivými browsermi sú potom menšie rozdiely. Tak to je prvá značka. Druhá značka, základná, v ktorom bude uzavretý celý náš HTML program, je HTML. Tu je začiatočná značka a s tým lomitkom to je konečná. No a práve to XHTML vyžadovalo, aby bolo vždy aj prvá značka začiatočná, aj koncová. Tu by sme kľudne mohli tú koncovú značku vynechať. No ale aký by sme mali mať k tomu dôvod, je to jednak prehľadnejšie, jednoznačnejšie a navyše nám to pridáva ten editor tú koncovú značku automaticky. Tak to trocha posunieme ďalej. Potom ďalšou párovou značkou je značka hlavička. Vidíme, že nám automaticky pribudla koncová značka a vidíme, že sa to aj odsadilo. To znamená, toto je ako keby otec HTML, tu je začiatok, tu je koniec a toto je dieťa. A to dieťa môže mať ďalšie dieťa, ďalší tag menom title. A čo bude medzi týmito dvoma značkami, sa potom zobrazí tu pri záložke. Tak dáme názov Ready Player One, to je podľa mojej obľúbenej knižky.
kliknúť na tento blesk, sa nám zobrazí živý náhľad. A vidíme, že tu je ten názov Ready Player One. K tomuto sa dostaneme neskôr. To je tzv. CSS. Takže ideme ďalej. V hlavičke sa ešte môže dávať aj znaková sada. To znamená, aby sa vám správne zobrazili v slovenskej abecede mekčenie dĺžne. No a on sa používa znaková sada UTF-8. Ukončíme. Dúfam, že to mám správne. A ešte môžeme pridať aj sem značku lang rovná sa sk. To má význam pre čítacie zariadenia. Malo by to čítacie zariadenie rozoznať, aký tam je jazyk. Ja keď som robil pokusy s voice overom, čo je čítacie zariadenie na iMacu, tak mi to celkom nešlo. Vždy mi to používalo iba ten jazyk, ktorý som mal predvolený. Napríklad si dám slovenskú Lauru. Laura Combac, najlepší spôsob, ako predvídať budúcnosť, je vytvárať ju. Tak dám nejaký text na stránku. Napríklad použijem niečo z tej knihy Ready Player One a napríklad korporátna polícia spoločnosti aj ma prišla zatknúť uprostred filmu badatelia. No a dáme to do tela body a toto presunieme tu, aby pasovala aj tá štruktúra domu, to je dokument, objekt, model. Tak hlavná značka je HTML a v ňom sú vnorené značky hlavička a telo. Hlavičke je titulok, ktorý sa nám zobrazuje tu. Týmto nám nastavujeme si znakovú sadu, aby boli smekčenie dĺžne a tak ďalej. Máme telo. Telo sa to zobrazuje tu. No a urobíme z toho odstavec. Odstavec má značku P. Dáme malé, mohlo byť kľudne veľké. A kľudne by sme mohli vynechať aj túto koncovú značku. V XHTML by to nebolo možné. No, nebolo možné teoreticky, lebo XHTML chcelo zaviesť poriadok. No lenže všetky browsery to implementovali nakoniec aj tak, že aj keď ste tam tú koncovú značku nedali, aj tak stránku zobrazilo.
Takže sa nakoniec to ukázalo byť ako slepá ulička. Takže dáme tú koncovú značku. Vidíme, že sa nám to trocha posunulo. Ukážeme si, ako to bolo bez tej značky. Bolo to takto. Pridáme tam tú značku odstavca. Stále dávam veľké písmeno. No a teraz, čo som vám vlastne chcel ukázať. No. Neviem. Veru, že neviem. Tak dáme aj toto fuč. Tak pridáme si telo. A do tela dáme nejaký odstavec. Značka odstavcu je P. A tu môžeme dať nejakú vetu z tej knihy Ready Player One. Korporátna polícia spoločnosti IOI ma prišla zatknúť. No a teraz vidíme, že tu máme značku SK, tak skúsime si to dať tým voice overom prečítať. Command F5. Víta vás voiceover. Funkcia voiceover zapnúť v Chrome, Ready Player One, okno, Ready. Označíme si to. Korporátna polícia spoločnosti IOI ma prišla zatknúť. A teraz zmeníme predvolený hlas na nejakú angličtinu z Austrálie. Karen, the best way to predict the future is to invent it. No a skúsime to znovu prečítať. Víta vás voice. Function voiceover. Korporátna polícia spoločnosti IOI ma prišla zatknúť. A vidíme, že sa to nepreplo automaticky na slovenčinu. Napriek tomu som tu našiel niečo, čo ma zaujalo a čo využijem. Tak pridáme sem ďalší odstavec. Značka P. No a dáme anglický názov. Pre začiatočníkov. No a skúsime si tu dať prečítať. Víta vás voiceover. HTML programming for beginner with Jenny by brain. Moment of sanity. HTML programming for beginner with Jenny. Takže malo by to robiť to, že by to malo automaticky rozoznať jazyk. Tomuto sa hovorí atribút a to je hodnota atribútu. Dokonca by to malo fungovať tak, že by kľudne mohla byť časť stránky s takýmto atribútom a dajme tomu časť stránky s atribútom anglickým. By sme použili N. A tu by mohlo byť takto.
No a ten čítač obrazovky by to mal automaticky rozoznať. Toto by mal prečítať po slovensky a toto po anglicky. No. Neviem, kde robím chybu, alebo či to jednoducho ten voice over nedokáže, ale mne to vždycky číta predvoleným jazykom. Takže vrátime sa späť do hlavičky. A v hlavičke sa ešte často používa tak, ktorým nahrávame do stránky CSS. CSS je to, čo nám určuje vlastne, ako tá stránka bude vyzerať. Syntax je nasledovná link rel, kaskadový súbor, stylesheet a adresa toho súboru. Nemáme ho ešte vytvorený, vytvoríme si ho neskôr. Dajme tomu jednotka, bodka a CSS. To CSS si teda vytvoríme. Jedna CSS. Napríklad si dáme telo. Farba pozadia. Červená. Uložíme to. Obnovíme si stránku. Červené pozadie. Čo to CSS dokáže, to vidíme tu. Bude ten istý text na rôznych stránkach. Napríklad si dáme design podmorský. Lepšie to bude na celej obrazovke. Podmorský design. Nádhera. Vrátime sa späť. Dajme tomu vojenský dizajn. Stále tá istá stránka, ten istý text, len iný dizajn. Vrátime sa späť do indexu. Pridáme si ešte JavaScript. Uložíme ten program, si musíme vytvoriť. Nazveme ho 1.js a iba okno s názvom, s textom Ahoj svet. Uložíme. Obnovíme. Ahoj svet. OK. Červená stránka. No a teraz príde prekvapenie. Toto všetko by sme mohli kľudne poviazovať. Nemusí tu byť žiadna hlavička. Žiadne telo. A stránka sa v podstate nezmenila. Ale my budeme používať kvôli prehľadnosti ten systém, aký bol doteraz, používa väčšina programátorov. Končím úvod do HTML.